Takže keď sa obzriete späť, čo by ste dnes urobili inak v súvislosti s nákupom vakcíny Sputnik 5? V podstate nič. Ja som vedel, že keď toto nákupu pôjdem, že ma to bude stať asi ministerské kreslo. Ja som to aj oznámil vtedy premiérovi Igorovi Matovičovi, že toto sa veľmi ťažko ustojí. Na druhej strane, v tom období my sme nemali dostatok vakcín, meškali európske vakcíny. A mal som 30 odborníkov, ktorí sa podpísali aj na návrh na uznesenie vlády, aby sme tú vakcínu doniesli. To tam je dodnes k dispozícii a ja osobne som vtedy už momentálne presvedčený, čo nakoniec história potvrdila, že tá vakcína je dobre vyvinutá, je účinná, efektívna a takisto u nás na Slovensku bolo veľké množstvo ľudí, ktorí práve aj o túto vakcínu mali záujem. Takže čo potom nakoniec potvrdili aj prieskumy, ktoré sa robili, renomované prieskumy. Vakcína Sputnik bola v určitom období druhou, som povedal, najviac žiadanou vakcínou na Slovensku. To, čo sa stalo, že potom, tak to ja už som potom nevedel ovplyvniť. Tam bolo nevyhnutná kontrola šarží. Teraz sa k tomu dostávame v súvislosti s tými európskymi vakcínami. Tu som chcel zrealizovať, už som to nemohol urobiť, dokončiť. Tam sa to potom zadrlo, pán minister Lengvarský, bolo známe, že on tú vakcínu sa jebal jak čert svetenej vody a nechcel ju zaviesť. Zaviedol potom veľmi neskoro na tlak v podstate aj z vlády, myslím. A keď už ponúkal tú vakcínu koncom júna, keď mal 1 000 000 vakcín registrovaných na sklade, povedzme si, ak je, že v takom období ja už by som tú vakcínu ani nenakupoval. No a potom ten záujem aj nejaký bol, avšak boli letné prázdniny, každý dostal jeden termín, očkovalo sa len na 8 miestach na Slovensku. Tie miesta boli geograficky veľmi vzdialené, východ Slovenska mal 2 miesta, Bardejov a Michalovce, kde sa mohli ľudia zdať zaočkovať. Museli mnohí precestovať stovky kilometrov. Nedivme sa, že potom vlastne, keď už aj mnohí ľudia hovorili, že pandémia už je za nami a že vírus už neexistuje, že sa mnohí potom už nenechali očkovať. Na čo sme v závere potom doplatili, pretože tá ďalšia vlna, ktorá prišla na jeseň, mali sme veľmi málo zaočkovaných ľudí a tým pádom potom sme mali najviac úmrtí zo všetkých krajín na svete v určitom období, o čom sa málo vie, práve pretože sme na ňu neboli dostatočne pripravení, najmä čo sa týka očkovania. My sme ľuďom tú možnosť chceli dať, aby ju mali vtedy, keď tá vlna bola najhoršia, začiatkom roka 2021. Žiaľ, ja som to už nevedel ovplyvniť, že to očkovanie sa nespustilo skôr.